Moji milí sledovatelia, dnes mám tu čest ísť na rannú prechádzku so zlatým olympionikom, s majstrom sveta, s mužom, ktorý teda neviem, či sa vám bude dobre chodiť pomaly, či to vydržíte. Ste zvyknutí, je to OK už, pre vás? Už som sa naučil, už predsa rok po kariére, takže už využívam aj takéto. Ó, výborne, tak sa veľmi teším na našu prechádzku. Matej Todt je môjim dnešným hosťom a vy si užite zvedavú Zuzu. Ako sa dnes máte? Aké máte ráno? Povedzte, lebo ja mám strašný chaos. Ja som meškala, ja sa musím ospravedlniť, že som nechala tohto významného muža čakať, lebo náš psík nám dnes urobil galibu, je chorý a teda nezvládol nočné venčenie, tak ako sme si predstavovali, takže sme ráno museli upratovať. Hej. Mrzí ma to. Vy ste mali asi krajšie ráno, či? Nebolo až také pekné, lebo som bol sám. Zostal som v Bratislave, tým, že som mal včera veľa povinností, dneska zase, tak sa mi neoplatilo motať do Bystrice 4 hodiny v aute. Jasné. Takže išli sme, zostal som sám a to nie je pre mňa nikdy také úplne super a veselé, keďže som rodinný typ a, wow. A tá ranná káva s manželkou a zobudenie detí a odprevadenie do školy, alebo keď ja idem do roboty trochu skôr, tak to patrí k takému príjemnému ránu a to dneska teda úplne nebolo. To máte úžasné, že už teraz vlastne máte na to aj čas. Keď ste ešte boli aktívnym športovcom, tak ste mali čas aj na takéto rodinné radovánky ranné? Mal, ale vo veľmi takých rôznych etapách, lebo samozrejme, keď sme išli na sústredenie, a kde sme trávili 3 týždne, niekedy aj mesiac, tak v podstate toto mi chýbalo a pre mňa aj to, čo všetci hovorí, že šport, wow, cestovanie, tak pre mňa to bola najväčšia obeta, proste ísť na mesiac niekde na druhú stranu planéty, Austrália, Južná Afrika, Mexiko a trávi ten čas takto sám, aj keď samozrejme mali sme dobrú partiu, ale toto mi najviac chýbalo. Takže to som vnímal ako najväčšie pozitívum po kariére, že v podstate, aj keď toho času stále nie je nejak veľa, ale aspoň toto, že takmer každé ráno som doma a môžem si tú rannú kávu vychutnať s manželkou. Ako teda vyzerá také vaše typické ráno teraz už, keď nemusíte trénovať tak aktívne? Tak stávame relatívne skoro, tým, že manželka je učiteľka v škôlke, tak keď má ranné smeny, tak to je tak, že 5-15 budík. Ale radšej si pristaneme, aby sme mali práve čas tých aspoň 15 minút si posedieť v tej kuchyni, trošku podebatovať, zhodnotiť, čo nás čaká a potom v podstate sa už rozbieha taký ten kolobeh, urobiť desiatu deťom, aj keď to už tiež v tomto veku už je toho trošku menej, ako keď boli menšie. Pomaličky ich budiť, alebo respektíve už sa zobudia sami a o tej 7:00 už v podstate manželka teda budí ide do roboty a už tiež sa pomaly chystám a oni už sú vychystané do školy a pomaličky sa lúčime a potom je to robota. Teraz som teda kancelársky typ, takže od tej možno 7:30 sedím v kancelárii a riešim stretnutia, maily, telefonáty. A čo robíte? Alebo teda, čo je vašou hlavnou náplňou, okrem teda tejto formy, ten obsah je čo? Obsah je, riadím Duklu Banská Bystrica, Vojenské športové centrum, kde som 8, áno. Prepašte, áno, musíme počiarknúť, áno. Ospravedlňujem sa teda, že nemám uniformu ako profesionálny vojak, keďže už vlastne 19 rokov som vojak, 18 rokov som bol teda športovec aj na Dukle. A teraz vlastne po skončení kariéry som dostal tú ponuku od vedenia ministerstva obrany viesť Duklu a v podstate zmeniť športové na funkcionárske, ale je to samozrejme niečo úplne iné. Predsa byť vonku, športovať a teraz zrazu sedieť v kancelárii a riadiť je niečo veľký rozdiel, ale som zase v tom hnutí, som v tom prostredí, v tých procesoch, takže nebol ten prechod až taký úplne drastický, že by som prežil nejaký veľký šok. Vy ste teda, patrite medzi našich najúspešnejších športovcov. Mňa by zaujímal taký váš kľúč k úspechu. Ako sa nevzdať, ako ísť za tým, aby som dosiahol to, čo potrebujem dosiahnuť a koniec koncov. Viete, že ja keď ráno prejdem 6 kilometrov, sa cítim ako malý víťaz, lebo si hovorím, wow, dnes som ale športovala. A teda neviem si predstaviť, aké to je pre vás, keď pre vás je zrejme bežné, alebo teda bolo prejsť nejakých 50 kilometrov, šupky, dubky, tak. Úplne bežne, každý deň. 4 hodinky, bim, bim, a som tam. Úplne kľúčové, ako samozrejme, je to zmes detailov. No, je to taká mozaika, všetko musí sedieť a sadnúť, aby ten úspech prišiel.
ale úplne kľúčové pre mňa, aby človek práve toto zvládol, uh-huh. aby mal v sebe tú vytrvalosť, trpezlivosť, uh-huh. cieľa, vedomosť, je mať vzťah k tomu, mať uh-huh. takú tú lásku k tomu, čo robíme, mať to rád. Uh-huh. Lebo človek, keď robí niečo naplno, alebo chce dosiahnuť nejaký úspech, tak musí robiť veľa. To sú naozaj kvanta, presne kilometrov, hodín, odriekanie, mm-hmm. obety, to, čo som spomínal, to cestovanie. Hej. A v podstate bez toho, že by to človek mal rád, to nemá šancu všetko vytrvať mm-hmm. a vydržať. Takže pre mňa úplne kľúčové bolo, aby... A keď aj sa rozprávam presne na túto otázku, keď sa ma niekto pýta, že čo bolo kľúčové, tak hovorím, aby to mal človek rád. Aby keď začína s tým športom, alebo s tým, čo si vyberie, si išiel do toho s radosťou. A vtedy dokáže prekonať aj takéto prekážky, aj väčšie, menšie, aj obdobia, keď to nejde. Takže všetko ostatné sú také tie veci, ktoré treba. To je tá nejaká vytrvalosť, cieľa, vedomosť, mm-hmm. mať motiváciu, mať nejaké možno čiastočné úspechy, mať dobrý tím, vedieť spolupracovať, vedieť sa rozhodnúť. To sú všetko tie aspekty, čo každý ten šport, a nielen športovec, ale človek musí mať, keď chce byť úspešný. Mm-hmm. Ale ani to by nestačilo, keby nemá práve tú lásku k tomu, čo robí. Povedali ste, že vytrvať, aj keď sa vám nedarí, alebo keď to nejde. Hmm. Vy ste mali také obdobia? Mal, aj keď nikdy neboli také nejaké úplne... A hlavne v tom mladom veku, aha. kedy je to možno kľúčové, keď sa človek rozhoduje, tie križovatky, či sa tomu venovať profesionálne, či ísť tou cestou športovou, alebo sa viac zamerať na niečo iné a ten šport brať len ako hobby. Tak tedy som nemal takéto nejaké. Tedy som bol úplne jasne rozhodnutý a išiel som si tou cestou. Ale prišlo obdobie, myslím, že to bolo na olympiáde v 2008. To bola moja druhá olympiáda v Pekingu. A mal som tedy 25 rokov a ročnú dcéru. A vtedy som očakával a môj cieľ bol skončiť prvé desiatke na olympiáde. Už také presadenie sa. Uh-huh. A skončil som 26. Pritom ten môj výkon bol dobrý. Nebolo tam nejaké, že by sa mi nevydarili jedny uh-huh. preteky. Ale proste tedy som sa tak zvažoval, či to má vôbec význam. Tie odlúčenia od rodiny, takmer, ja neviem, 5 mesiacov z roku byť mimo, mať doma malé dieťa. A potom to nepriniesie ten požadovaný efekt. Takže vtedy som si naozaj veľmi zvážne zvažoval, či to má význam. A v podstate taký ten môj impuls, ktorý mi povedal, že ešte idem do toho, bolo, že ak skončím, tak chcem naozaj s tým vedomím, že som dal do toho všetko. Takže sme si povedali, že dobre, ešte rok do toho dám. Vtedy mm-hmm. som zmenil aj disciplínu z 20 km na 50. Mm-hmm. A keď budem mať skončiť, tak nech skončím s tým, že dal som do toho všetko, vyskúšal som a nakoniec ten rok 2009 bol jeden z tých prelomových, úspešných, keď sa mi podarilo dostať do tej svetovej desiatky, keď som zašlapal najlepší svetový výkon na tých 50 kilometrov. Takže vtedy som si povedal, že áno, ešte to má význam a potom vlastne začali prichádzať aj tie medailové úspechy. Ja by som sa rada pristavila pri tejto vašej myšlienke, lebo napríklad, keď sa mojim deťom niečo nevydarilo v škole, alebo keď nedosiahli taký úspech, aký chceli, alebo ako sme si predstavovali, tak nikdy som sa nehnevala na nich, keď som vedela, že urobili maximum. Mm-hmm. Keď som vedela, že to flákali, ale... tak ma išiel šlak trafiť. Ale keď som videla, že fakt dali maximum mm-hmm. a ten výsledok nebol OK, tak vždy som ich skôr ako keby skôr objala, mm-hmm. podal nevadí a tak, lebo si myslím, že aj ako keby ten súcit so sebou, keď sa nám nedarí, je strašne dôležitý. Vy viete byť na seba nahnevaný, keď viete, že niečo ste po toto? Ale tak v prvom rade vždy som sa snažil naozaj zodpovedne pripravovať, uh-huh. ale bolo aj tak. A to obdobie paradoxne prišlo po tých najväčších úspechoch, uh-huh. lebo vtedy prišli rôzne rušivé vplyvy, že už nebola tá koncentrácia len na šport, ale už to boli rôzne rozhovory, stretnutia, nejaké tie marketingové povinnosti. Uh-huh. A vtedy si človek uvedomil, že aha, už do toho športu nedávam toľko, koľko by som mal, aby ten uh-huh. úspech ešte možno vytrval. A vtedy boli aj také za mňa výčitky a museli sme si to potom aj v rámci tímu aj s trénerom, s fyzioterapeutom nastaviť, že nie, tak toto nejde. Ak chcem ešte športovať, ak chcem ešte dokázať nejaké úspechy, mm-hmm. tak nemôžem tú pozornosť nejak rozdeľovať. Aj keď mm-hmm. ja som to vnímal tak, že to podelenie sa o ten úspech, to znamená práve tie rozhovory, stretnutia, besedy, že to je tá pridaná hodnota toho úspechu. Lebo uspieť, vyhrať olympiádu je úžasné, mať tú medailu, potešiť ľudí, vyvolať pozitívne emócie. Ale bolo by to veľmi krátkozraké, keby to len o tom. Takže vo mne sa to vtedy tak bylo, že, mm-hmm. že síce nerobím maximum pre ten šport, ale nerobím to zo svojho egoistického, že ja teraz chcem mať svoj kľud alebo čas, ale mm-hmm. že sa chcem podeliť o ten úspech. Takže, ale zase z toho športového tam boli tie výčitky a vtedy sme si to tak nastavili aj s tým marketingovým tímom mm-hmm. alebo s tým tímom, ktorý zabezpečoval práve tú popularizáciu toho mm-hmm. s tým športovým tímom, že budeme to robiť nejak tak, aby to neobmedzovalo ten šport a aby sme to dokázali aj predať v podstate tým ľuďom a motivovať ich práve k tomu, aby
aby ten úspech bol na niečo znešnejšie ako len na radosť. Povedali ste, že keď dám do toho úplne všetko, čo to vo vašom svete znamená, že dal som pre šport naozaj úplne všetko? Ako vyzeral, povedzme, taký váš bežný športový deň, alebo možno rok? Neviem, teraz na aké úseky by som to mala deliť? Určite v tom roku sú rôzne úseky, ale ten deň, práve to, že profesionálny športovec, nie je to len o tréningu. Lebo ten tréning v zásade trvá, ja neviem, 3 hodiny. Hej, že do obeda 2 hodinky, po obede hodinka, to je ten športový tréning. Prepáčte, ako trénujete vy? Alebo teraz ste trénovali? Iba ste chodili, alebo ste robili aj nejaké iné športy? Väčšina to bola chôdza, hlavne v tom období už keď sa blížili preteky, ale samozrejme hlavne tie po obede fázy boli často aj beh. A v tom období jesenom bolo zaraďované aj iné nejaké, ja neviem, lyžovanie, no to už skôr zimnom, ale korčule, bicykel, plávanie a takéto športy do toho boli, ale vždy v rámci ako keby možno tej druhej fázy, takej tej poobednej. A ten doobedný hlavný tréning bol vždy taký nosný, ktorý bol vlastne chodecký. Takže ten deň nebol len o tom tréningu, ale samozrejme tam bolo aj cvičenie. To znamená, od rána to, tak ako som hovoril, že o tej 7.30 odchádzam teraz do tej kancelárie, tak tedy som tiež o tej 7.30 odchádzal na Duklu, kde som so svojím fyzioterapeutom už cvičil také tie kompenzačné cvičenia na vývoju kineziológiu, kde sme vlastne učili sa správne dýchať, posilňovať to core tela. To bola taká tá štandardná rozcvička. Prepáčte, ja som robila pred pár dňami rozhovor s jednou pani, ktorá sa venuje ajurvede a joge a hovorí veľa o dýchaní. A ja sa často zastavujem pri takých veciach, kde zistím, že ľudia si myslia, že toto viem, toto sa naozaj učiť. Nemusím akože veď dýcham od narodenia, niekto ma chce učiť dýchať. A to, že to počujem znovu z vašich úst, je pre mňa veľmi dôležité. A chcela by som, aby ste nám o tom porozprávali viac. Dobre, tak rozvedieme tú prvú časť, to je tá rozcvička, to rozdýchanie a potom rôzne tie pozície, tie vývojové. Lebo malé deti v podstate, keď sa narodia, dýchajú správne. Využívajú bránicu a keď aj preto majú také tie vypúčené brúška, lebo v podstate správne sa nadýchujú do brucha a využívajú vlastne tú bránicu aj na dýchanie, ale aj na takú stabilitu toho tela. To znamená, dieťa, keď sa začína točiť, otáčať, tak ono to robí presne tak, ako to máme zakodované v tých pohybových vzoroch. A my potom tým, že sedíme v škole, že máme sedavé zamestnania, tak strácame túto prirodzenosť, nehovoriac o tých rôznych štandardoch, alebo ako si to niektorí majú predstavy, proste chudé brúško, stiahnuté tehličky a proste zabúdame na to, že to dýchanie by malo byť do bránice a ono to nesúvisí len so správnym dýchaním ako takým, že máme viac kyslíka, ale práve s takouto stabilitou toho tela. A to je to, prečo sme to robili, aby sme tomu telu vytvorili úplne prirodzene stabilitu, aby ten pohyb bol efektívny, aby to nebolo nejaké rozhádzané, mlandravé, ale proste aby to telo išlo dopredu a každý pohyb v tom klbe, či už je to ruka, noha, má tú svoju prirodzenú dráhu a čo najefektívnejšie. Lebo keď robíte 50 km, idete 42 000 krokov zhruba, tak každý krok, keď urobíte len trošku efektívnejšie, tak ušetríte veľmi veľa energie. Takže ja som možno aj na tej olympiáde nebol najlepšie pripravený, nebal som možno najviac energie a keby nás hodia na nejaké behátko, dajú nám masky a otestujú nás, tak asi by som ani nevyhral, ale práve tým, že sme pracovali dlhodobo na tejto efektivite a využil som čo najlepšie tú moju techniku, tak v podstate ďaka tomu som dokázal tú 50-ku vyhrať. Takže toto bolo tá prvá časť dňa, bez ktorej sme v podstate ani nezačali trénovať. A potom nasledoval ten hlavný tréning, väčšinou teda trval, ja neviem, hodinku až 3, od nejakých 12 km, 10-12 km až do 40, to sú tie naše tréningové dávky. Potom nasledovala regenerácia hneď, to znamená, buď nejaká masáž, vodoliečba, alebo nejaká taká rôzna fyziatria. Áno, to sú také tie príjemné. Tu by som sa pridala na váš tréning. Toto sme si vždy o tej 11. po 12. keď sme ležali v tom bičkom pri nejakej jacuzzi, tak si hovoríš, toto je robota. Ale to, že hodinu predtým sme nejakom daždi boli a makali tréningy, tak to už bolo trošku inom. Potom nasledoval obed, trošku taká pauzička a o tej druhej, pol tretej už zase nabiehalo druhé cvičenie. Nie vždy, to bolo v takých obdobiach hlavne sústredenia, alebo keď bol nejaký problém, že som mal nejaké zranenie, tak tedy ešte jedno toto cvičenie išlo. A buď po obede, alebo potom, keď som bol doma, tak som sa viac venoval rodinke, nejaké tie krúžky, možno nejaké učenie s deťmi. A tá druhá fáza buď nebola doma, alebo bola tak už podvečer, večer, že som si išiel už sám tak z chuti zabehať alebo zašportovať. Takže tam som... Áno, ešte ste si išli sám z chuti, hej? Áno, také už možno s kamarátmi. Áno, alebo... však hovoríte, že to robíte srdcom. Presne, takže... presne tak. Tam už to bolo hlavne o tom, že aj keď jasné, že v zimnom období, keď bolo nasnežené, alebo bolo nevľúdne, také hnusné počasie, tak bolo to niekedy také premáhanie, ale potom ten pocit, keď človek príde aj z takéhoto behu alebo z nejakého ľahšieho tréningu a povie si, že áno, že
nezostal som doma, nebol som pohodlný a išiel som, tak ten pocit je niekedy lepší ako po nejakom fantastickom tréningu v ideálnom počasí. Takže toto bol ten deň v podstate v štandardnom tréningovom zaťažení. Aha. Počas toho roka to malo teda tie také sinusoidy. Sezóna alebo príprava začínala v októbri. To bolo také jednoduchšie, respektíve zaradilo vlastne rôzne iné športy, tá cyklistika, alebo nejaké korčule, alebo rôzne iné aktivity. A postupne to teda rastlo, začali sústredenia. A v tom februári to kulminovalo. Potom marec, apríl, máj boli také pretekové, jarná časť sezóny, kde sme pretekali, tým pádom tréningu bolo menej. A potom zase ten jún, júl boli najtvrdšia práca alebo príprava na ten vrchol, väčšinou teda bol v auguste. Viete, že keď sa pozerám na profesionálneho športovca, tak mám pocit, že pre ňoho je ten šport takým tým radostným, takouto radostnou súčasťou jeho života. Ale vyslovili ste vec, že aj vám sa niekedy nechce. Áno, aj takémuto velikánovi sa niekedy nechce. Čo si vtedy poviete, aby ste išli? Alebo aj si doprajete, že a vieš, dnes nemusíš. Tak jasné, keď som bol profesionálny športovec, tak takéto som si nemohol dopriať. Ale keď už nič nezabieralo, tak proste som si povedal, že musím, lebo je to moja robota. Ale vždy som sa snažil práve nájsť sebe takúto motiváciu. A ako som spomínal, také tie tréningy, keď sa mi nechcela, donútil som sa. A ten pocit po nich, že som to dokázal, tak som sa snažil tak nejak si zapamätať a zakodovať, že áno, stojí to za to sa niekedy premôcť a dokázať si, že prekonať tú lenivosť. Takže myslím si, že toto, keď sa človeku podarí raz, dvakrát, treba si to zapamätať a povedať si, že dobre, dnes sa mi nechce, nemám tú náladu, ale idem do toho. Keď dám menej, alebo naozaj zistím, že dnes nemám deň, alebo že to počasie je zlé, tak si poviem, že áno, vyskúšal som, nešlo to, ale keď sa to podarí, tak potom ten pocit z toho, že som prekonal sám seba, je niekedy lepší, ako keď človek ide s úsmevom na ten tréning alebo si zašportovať. Je taká pieseň, že keď sa láska podarí, to je úplne iné ráno. Aj keď sa podarí prekonať samého seba, aj to je úplne fantastický pocit. Poznám to, lebo teda ja sa snažím občas športovať a nie vždy sa mi chce a mám 1 500 000 výhovoriek. Ale múdri ľudia hovoria, že vlastne úspech začína, keď začneme z tej komfortnej zóny vystupovať. Určite áno. A teraz sa prežívam asi to, čo väčšina divákov alebo tých, čo nás sledujú, že nemusím. Že viac menej to mám naozaj také, že idem si zašportovať, keď mám chuť, alebo keď už cítim, že som taký usedený a potrebujem alebo vyvetrať hlavu. Vtedy mi veľmi pomáha, keď sa s niekým dohodnem. Že mám nejakú tú partiu kamarátov, a ktorý si napíšeme, máme takú skupinu, volá sa, že ideš behať otáznik. A tam, keď už niekto napíše, že idem, tak je to zase taká motivácia, že dobre, idem aj ja. A teším sa, že manželka začala behať. A niekedy sa aj takto sami trošku nahecujeme a ideme spolu, aj keď začínala voľne, pomaly. Ja som ešte ako vrcholový športovec behával oveľa rýchlejšie, ale už pomaličky sa stretáme, ona sa zlepšuje, ja sa zhoršujem a niekedy mi to dobre padne, že ideme spolu a mať ten taký ten naozaj spoločný záujem nejaký. Máte aj sociálne siete. Nás teraz sledujú ľudia na YouTube, budú nás určite sledovať aj nejaké úryvky aj na Instagrame. Hovorí sa, že na sociálnych sieťach je taký krutý svet, lebo ľudia sa veľmi porovnávajú. Povedzte mi, vy, keď ste boli niekde na trati a povedzme, niekto vás predbehol, čo vám išlo hlavou? Lebo to je tiež podľa mňa také trošku porovnávanie. On má viac síl, alebo, oh môj Bože, čo teraz? Ako to je? Je to náročné, tá 50-ka je v tomto krutá, lebo keď idete nejaký šprint, tak v podstate ste zameraní na seba a idete. Ale na tej 50-ke máte veľa času nad tým uvažovať a sledovať tých súperov, ako sa tvári. Alebo keď vy prežívate nejaké možno nejakú krízu a vidíte, že ten super je v nejakom švungu, také eufórii a ide mu to, tak tedy je to veľmi náročné sa s tým vyrovnať a veľmi pomáhali skúsenosti s tým, že vedel som, že tá trať je tak dlhá, že aktuálny okamih možno nie je ešte rozhodujúci a treba sa naozaj zamerať na seba, na svoje pocity a ísť v podstate podľa seba. Keď človek zacíti, že ešte je ďaleko do cieľa, že nemá význam ešte sa s ním až tak porovnávať, tak ísť si nejakou to svojou cestou. A to je možno aj paralela práve v tom kybersvete alebo v sociálnych sieťach, že naozaj nemá až taký význam porovnávať sa s druhými, ale tešiť sa z tej svojej cesty a ísť ňou.
Vo vašom športe je úplne exaktné, kto je prvý, kto je druhý, kto je 356, kto sa kde doťahuje na tú svetovú špičku. Ako sa vyrovnať s tým, že povedzme, som najlepší v tejto chvíli, ale viem, že to nebude nadlho. Človek by chcel byť úspešný a na vrchole stále, ale ono sa to nedá. Neviem, ja mám v sebe, ako moja osobnosť je tak nejak zakodovaná, že som to nikdy neriešil, že by som si toto povedal. Uh-huh. Ja som si, áno, že som olympijský víťaz, to keď mi to tak preblehlo, keď som to vyslovil nahlas, tak až mi zvrzlo hrdlo, že naozaj som to ani neveril, že niekedy také niečo dokážem. Ale vždy som to bral tak, že som vyhral tie konkrétne preteky a v ten deň som bol asi najlepší, alebo že mi to vyšlo. Ale nikdy som to nebral tak, že som najlepší na svete. Lebo aj keby si to poviem v tej chôdzi, v tej jednej disciplíne z x ďalších, tak aj tak to neznamená, že som najlepší človek, alebo že som lepší človek ako niekto iný. Takže toto, ja to mám tak v podstate v tej svojej osobnosti zakodované nejakú tú prirodzenú pokoru, ako som bol vychovaný. Takže tento pocit, alebo taký ten strach z toho, že raz nebudem najlepší, som nikdy neprežíval, lebo ani ten aktuálny pocit som nemal v sebe, že som. Ak by ste sa mohli charakterizovať troma slovami, aký je Matej Todt? Tak už som povedal, taká tá pokora je asi, ak si mne taká najbližšia a úplne prirodzená. Určite rodinný, alebo rodina, to je také, čo ma definuje z toho možno spoločenského, alebo aké moje hodnoty sú tie najväčšie, ktoré mám. No a potom asi zodpovednosť, alebo nejaká ten vnútorný hlas, ktorý vždy sa snaží, aby som veci robil čo najlepšie, aby som sa snažil, aby som niekoho nesklamal. Tak toto je asi také, čo ma poháňa zase v každej inej oblasti, ktorú robím. Je nejaká rada, ktorú ste dostali, na ktorú občas myslíte? A bolo ich veľa. Ako, myslím, že takú úplne jednu mi dal človek, s ktorým som sa stretol dávno, ktorý mi poradil, aby som sa stretával s úspešnými ľuďmi, ktorí možno sú nie v mojej oblasti, alebo aby mi radili vyslovene, ale aby som ich počúval, aby som videl takú tú prirodzenosť, ktorá je za tými úspešnými ľuďmi. A má to niečo do seba, aj keď to bolo skôr zamerané na ten úspech ako taký. Mm-hmm. Ale toto je jedno, čo mi tak napadlo teraz, keď ste sa to opýtali, že toto naozaj je niečo, čo človeka posúva, keď vidí také tie príklady a nesnaží sa ich možno napodobňovať, len ich vníma. Lebo každý má tú svoju cestu, každý v tej inej oblasti. Hej. Čo považujete vy za svoj najväčší úspech? Asi to, že to, čo som sa definoval, že mám krásnu rodinku, že sme šťastní a že v podstate to, čo robím, je len nejaký prostriedok k tomu, aby sme boli my šťastní. Takže myslím, že najväčší úspech je to, že doma mi vyrastajú dve krásne, šikovné, zdravé deti a rozumieme si aj po 17 rokoch s manželkou a máme sa radi a máme v sebe v podstate tú oporu. To ste veľmi krásne povedali, lebo v tom dnešnom svete, ktorý je zameraný na ten výkon, ktorý koniec koncov aj u vás v tom športovom svete je prioritný, ľudia často zabúdajú vlastne na také tie pre mňa najdôležitejšie hodnoty. Hej, ja viem, že každý chce mať krásne auto, pekný dom, ale vo výsledku aj tak ja teda v duši riešim úplne iné veci. Ja teda vidím, že to máte podobne. Presne tak. Tie hodnoty mám nastavené asi už od malička, od tej výchovy. Mm-hmm. Aj ja som z takého typu rodiny, aj moja manželka, takže takto sme to vnímali. Ale samozrejme, je to možno aj tým, že máme to zabezpečenie. Hej, že možno keby nemáme, keby sme v strese z toho, že žijeme od výplaty k výplate, že nevieme, ako, čo bude zajtra, tak asi človek tie hodnoty prehodnotí, ale poznám x ľudí, ktorí nemajú možno prebytok, alebo nemajú možno ani z môjho pohľadu štandard a sú šťastní, lebo práve tie hodnoty majú. Takže je to určite o tom nastavení a o tom, čo v tom živote má robiť šťastným. A nie vždy sú to majetky a peniaze. Mm-hmm. Aj keď, jasné, ľahšie sa to rozpráva človeku, čo má určité zabezpečenie a určitý štandard, aj keď sa nepokladám za nejakého boháča alebo niečo také, ale proste máme to, čo nám stačí a vôbec nepotrebujem nič naviac. Uh-huh. A ťažko povedať, ako by som to vnímal, keby mám menej, či by nám to v tom momente stačilo a či by sme to tak vnímali tiež, ale myslím si, že toto, keď človek má v sebe, že to, čo má, je s tým spokojný, tak to je asi ten základ, ako byť šťastný a nevnímať to, že čo by bolo, keby som mal toho viacej. Keby bolo, keby. No. Čo ste sa naučili od svojich detí? Myslím, že také to, čo každý športovec má v sebe, taký ten
takéto zameranie na seba a na ten výkon, tak oni ma naučili, že v tom živote sú aj dôležitejšie veci a že človek by nemal byť zameraný len na seba a na to, aby on bol šťastný, ale že oveľa väčšiu radosť a väčší význam tomu dáva, keď robí šťastným niekoho iného. Takže vidieť moje deti šťastné je pre mňa oveľa viac, ako keby si poviem, že som šťastný. Respektíve to, že oni sú šťastné, tak mňa robí šťastným. Takže myslím, že toto je to najpodstatnejšie, čo naučí človeka, či už deti, alebo rodina, alebo niekto blízky, keď vie niekoho potešiť a keď svojim konaním a to, čo robí, poteší svojich blízkych. Varíte im občas? Áno, ja to... Čo varíte? Dajte nám nejaký recept. Čo je také atypické, lebo tak samozrejme sú také tie štandardné jedlá, čo majú radi, ale čo som tak úplne náhodou vymyslel, že nám zostala doma ryža a nevedel som, čo s tým. Pozrel som chladničku, boli tam nejaké domáce čerstvé vajíčka, tak som zobral, že spravím nejaké takéto risotto vajíčkové. A hodil som tú ryžu, dal som tam nejakú cibulku, vajíčko, sýr, sušené paradajky a nejakú kurkumu a vzniklo toho také nejaké niečo žlté. A to nám v podstate všetkým chutí. Takže toto je taký ten recept, čo keď nevieme čo, tak viem, že spravíme a je to niečo, čo naozaj som vymyslel úplne len tak, že vyskúšam. Fantastické. Určite to vyskúšam aj ja. Poďme na také rýchle otázky. Pijete radšej kávu alebo čaj? Káva. Pivo alebo víno? Oj, obidve. Radšej idete na hory alebo k moru? More, aj keď tie hory sú možno pre mňa, ale viem, že rodina jednoznačne more. Kino alebo divadlo? Divadlo. Ak na koncert, tak rock alebo pop? Ja asi rock. Akú hudbu rád počúvate? Myslím, že ten rock. Ako pre mňa nemám nejaké úplne zameranie, mám rád aj slovenské, aj také tie svetoznáme, ale pre mňa dôležité, aby tam bola gitara. Gitaru mám ráda. A viete na ňu hrať? Nie, vôbec, ale môj tréner, Maťo Spišiak, sem tam ju zobral na sústredenie, takže možno aj preto. Máte nejaké zlozvyky? Určite áno. Každý má nejaké zlozvyky. Pre mňa niekedy to je možno až moc perfekcionalizmus a aj vyžadovanie takého perfekcionalizmu. Možno mať veci pod kontrolou a stále, aj keď to už možno nie sú zlozvyky, ale skôr také tie negatívne stránky toho nastavenia hlavy. A keď som športoval, tak možno niečo s jedlom. Ja neviem, že som mal veľmi rád oriešky, takže oriešky boli moje zlozvyky. Tým, že som málo jedol alebo nejedol sladkosti určité obdobie toho svojho športovania, tak pre mňa tie oriešky boli taký ten zlozvyk alebo a možno taký nejaký pamosok, čo som chcel. Museli ste byť veľmi disciplinovaní, čo sa týka stravy, keď ste boli vrcholovým športovcom? Nemusel som byť, ale chcel som byť, lebo vedel som, že je to jeden z tých dôležitých detailov tej skladačky, ktorý keď dáme, tak ako som spomínal tú efektivitu pohybu, že je dôležitá, tak dôležitá bola aj tá energia a pracovať s tou energiou. Takže nejaké obdobie tej športovej kariéry naozaj som si dával na tom záležať, aby som obmedzil sacharidy, aby som nejedol sladkosti, pečivo a podobne. Čo teraz čítate? Teraz ja mám vždy rád detektívky, takže detektívky sa snažím vždy nejakom období si prečítať. A naposledy, akurát, neviem, minulý týždeň som dočítal životopis Emila Zátopka, ale taký relatívne novší, paradoxne od anglického autora. A bola tam tá prvá časť taká tá klasická, ktorá, kto videl film, tak bola veľmi podobná, všetky tie udalosti. A potom tá druhá časť knihy bola práve to po, keď prišla vlastne okupácia, ako sa Emil zachoval, čo robil. A bolo to veľmi zaujímavé, to vidieť aj možno tú druhú stránku a nie len taká tá glorifikácia toho človeka, ktorého máme v pamäti a ceníme si to, ale ako prežíval tie možno spoločenské a ťažšie rozhodnutie. Dokončite vetu. Najspokojnejší som keď? Keď som doma. Najviac sa bojím, že? Že sa stane niečo mojim deťom. Musím sa smiať keď? Keď mám dobrú náhodu, keď sa povie dobrý vtip, keď ja som stále usmiatý, takže... Ľudia by mali menej... Posudzovať. A ľudia by mohli viac... Sa usmievať. Čo vás dnes ešte čaká? Dnes bude ešte asi veľa sedenia. Takže máme valné zhromaždenie Slovenského olympijsko-športového výboru, ktoré bude, predpokladám, že zo pár hodín. A potom ešte
stretnutie aj pracovné na ministerstve obrany, už keď som v Bratislave, tak to využijeme. A potom ešte jedna taká milšia povinnosť, keďže robíme kampaň pre darovanie krvnej plazmy v rámci tiež Slovenského olympijského športového výboru. Takže včera sme natáčali nejaký spot, ktorý pôjde do online priestoru a dneska nás čaká ešte fotenie a nejaké nahovorenie slova do toho spotu. A potom už cesta domov a teším sa na svoje baby. Tak ja vám želám, nech je ten dnešný deň krásny a nech sa vám všetko darí. Pre mňa tento rozhovor bol úplne úžasný, krásny, ľudský, veľmi veľa som si od vás zobrala a ja vám za to ďakujem. Teda nielen za tie vaše športové úspechy, ktoré ste pre nás všetkých dali, ale aj za vaše myšlienky. Ďakujem. Ďakujem aj ja za príjemný rozhovor, za pekné slova a verím, že ste to dopozerali. Pozdravujem vás všetkých.